Od začiatku júla do konca septembra urobili kontrolóri štátnej veterinárnej a potravinovej správy viac ako 11 000 kontrol, pričom s nedostatkami skončilo až 1320. Problémom je najmä hygiena. Hygiena budov, hygiena zariadení, hygiena technológií, samozrejme osobná hygiena a potom idú ostatné nedostatky, ako je označenie výrobkov, predaj potravín po expirácii. Inšpekcia často odhalí nedostatky aj pri prevoze potravín. Stále je to tá pneumatika medzi potravinami alebo na potravinách zamiešaná, takže si viete predstaviť tú kontamináciu. Veľkým problémom je aj preprava mesa, ktoré sa často preváža nezabalené, prípadne hodené na podlahe dodávky. Kontrolóri preverili celkovo 390 zásielok s rôznymi potravinami. Pri pohľade na ich krajinu pôvodu je na tom najhoršie Poľsko, ale v porovnaní s poslednými rokmi sa zlepšilo. Poliaci jednoducho začali pociťovať, že tá nekvalita, ktorú dovážali predovšetkým na Slovensko, ale aj do Českej republiky, začala škodiť celoeurópsky. Až miliónovú pokutu dostala spoločnosť Tesco. Hygienici už v minulosti pokutovali reťazec pre nedostatky v jeho obchodoch v Partizánskom, Spišskej Novej Vsi, v Spišskej Belej a Dunajskej Strede. Posledná pokuta sa týka supermarketu vo Veľkých Kapušanoch. V tomto prípade máme o rozhodnutí kontrolorov veľa pochybností a preto sme sa obrátili na súd, aby rozhodnutie kontrolorov preveril. Pretože spor o tento prípad bude pokračovať na súde, nebudeme ho v súčasnosti komentovať. Keďže nedostatkov naďalej pribúda, inšpekcia bude s kontrolami pokračovať. Už teraz sú začaté a pripravené správne konania, kde uložené pokuty presahujú sumu 6 miliónov eur. Kristián Čekovský, RTVS.